tam čo, ale takže na to použijeme takúto nit. To je takzvaná nit na paličke. Ale medzi zúbkami nám zostávajú potraviny, zostávajú tam tam čokoládky, mesko, keksíky a to nám tam potom kvasí a zabýva sa nám tam zubožrút. Krásne. Daj si mi své ručičky tu hore. Tak, Ačka, poďte si nos. Ja, Miro. Pieška. Jaj, super. Krásne. Čo budí? Môže si sem háčať, jasné. Sadajte. Sadajte, ale tu zase ja pôjdem, je dobre? Máte za sebou. Ty vás fotíte.